Nepravdepodobné sa stalo skutočnosťou a tak sme sa tento rok dočkali druhého komik salónu. Tento raz s podstatne menším množstvom obmedzení, takže sme si mohli vyskúšať aj veci, ktoré sme si predtým vyskúšať nemohli. Najväčší slovenský festival sci-fi, fantasy, hororu, anime, kníh, komiksov, filmov, seriálov a hier sa po malej trojmesačnej prestávke vrátil. Tento raz v takmer plnej sile. V našej poslednej reportáži sme vám ukazovali podstatne menší, karanténou oslabený festival. Tento raz sme sa aj napriek menšiemu počtu návštevníkov vrátili do čias najväčšej slávy komiksalónu. Stále ich totiž bolo niekoľko tisíc. Je to ako keby to bol hociaký iný festival, ktorý sme mali pred pandémiou. Jediné opatrenia sú, že nejaké počty a že musíme mať rúška. Inak všetci si užívajú všetku zábavu, ktorá tu bola aj predtým. Arkády, stolné hry, ihrisko, ktoré veľa ľuďom chýbalo, zahraniční hostia, filmy, veľa zábavy. O tomto tento festival je a to tu aj je. No a jedine, čo sa riešilo, boli presné počty, lebo stále sme nevedeli, či Bratislava v tomto období, v tomto čase, keď máme festival, bude v zelenom pásme alebo bude v červenom, oranžovom. Boli sme v zelenom, tak sme sa tešili a vedeli sme, že s koľkými ľuďmi môžeme počítať na našom festivale. A tak sme si opäť mohli užiť arkádové kabinety s najväčšími hernými peckami, retro konzolový kútik, veľké množstvo spoločenských hier a to vrátane turnajov v Magic the Gathering či Pokémonoch, či už klasického kútika venovaného nadšencom do Warhammeru. Tradičné deskovky zastrešovalo ako obvykle ihrisko. Festivalu chýbali akurát tak Nintendo, PlayStationy a Xboxy, ale tie v súčasnosti nenájdete na prakticky žiadnej veľkej akcii. Aspoň, že tu boli nejaké tie počítače a virtuálna realita. Do vonkajších priestorov sa navyše vrátil stredoveký tábor, kde sa mohli návštevníci učiť šermovať alebo strieľať z luku a kochať sme sa mohli aj niekoľkými operencami. Na čom sa však vždy najviac zastavujú pohľady je cosplay. Práve sa nachádzame na komik salóne. Vieš, kde sa nachádza komik salón? Správne, v Bratislave. Ten sa tu okrem chodieb objavoval predovšetkým v rámci hlavného programu na cosplay súťaži. Tento rok sa jej zúčastnilo len 9 súťažiacich, ktorých hodnotila opäť medzinárodná porota. Celú súťaž s prehľadom vyhrala Lea za svoj špeciálny skin Evelyn z League of Legends a ešte získala aj cenu za najlepší make-up. Okrem ďalších dvoch miest sa odovzdávali aj ocenenia za najlepšie šitie, špeciálne efekty, roleplay či brnenie. To však nie je jediná vec, ktorá sa odohrávala v hlavnej sále. Okrem klasického predvádzania K-popu a nedelnej K-pop súťaže sa vrátilo aj tradičné karaoke, ktorému ako obvykle kráľoval Pišta. Veneno to iné, veneno, veneno. On nespíva falošne, on je len nepochopený. A aj tak vždy odchádza s najväčším potleskom. Skvostov v karaoke bolo síce viac, ale my sa musíme, bohužiaľ, venovať aj iným veciam. Ale už dosť. Prednášky. Nuda, čo? Vôbec. Zvlášť, keď ste na niektorých z nich mohli získať cukríky za správnu odpoveď. Ja som ich mal 5. Slovenský komik salón je známy tým, že dáva mnoho priestoru literárnej línii. Tento rok to nebolo inak, takže sme sa mohli pozrieť na vydavateľstvo Artis Omnis, ktoré prišlo prezentovať projekt Aj slovenská fantastika môže byť svetová. Ten už medzičasom vyzbieral dostatok peňazí na Startlabe a všetky 4 knihy 4 mladých autorov, Livie Hlavačkovej, Martina Benkoviča, Martina Hatalov a Jana Gálika, tak určite výjdu pekne naraz. Ale kúpiť sa budú dať aj jednotlivo po skončení kampane, takže žiadne strachy. Krstila sa aj nová poviedková antológia Poviedka Isrokonu 2018-2019 od vydavateľstva Hydra, obsahujúca sci-fi a fantasy poviedky českých aj slovenských mladých autorov. Ak sa pýtate, prečo tam stojím ako titrlík, tak je to preto, že som do nej takou menšou sci-fi poviedkou prispel aj ja. Pardon. Už tradičným hosťom festivalu je aj český autor fantastického braku František Kotleta. Ten si tento raz so sebou zobral aj Kristínu Snegoňovú, s ktorou sa podiela na 12-dielnej space opere Legie. Práve o nej nám táto autorská dvojica porozprávala na asi najvtipnejšej prednáške celého festivalu. A pretože s Kotletom sme rozhovor robili už dvakrát a chceli sme vám ukázať aj niečo krajšie, tento raz sme vyspovedali práve Kristínu Snegoňovú a začali sme zostra otázkou na prípadné pokračovanie jej kníh Miesto v oblacích a Zemne v troskách. Určitě čeká pokračování příběhu Konec země v troskách, což je pokračování Města v oblacích, je vlastně velice otevřený, až tak otevřený, že mám trochu strach z reakce čtenářů. Původně Město v oblacích měl být samostatný román, ale ten příběh byl tak košatý a měl podle mě takový potenciál, že se rozrostl a plánovaně teď by to měla být trilogie, eventuálně s nějakým spin-offem nebo sequelem z téhož světa. Teď je mnohem víc práce, než bylo před rokem nebo před půl rokem. Mám v podstatě
dopsat do konce září povídku do jiného tematického sborníku a potom hned začít práci na pokračování Legie, tak abychom příští rok opravdu mohli ty 3-4 Legie vydat. S tím, že, jak jsem říkala, Země v troskách má velmi otevřený konec, to znamená, že ideální by bylo, aby pokračování Země v troskách vyšlo co nejdřív. Takže teď sednu a píšu přinejmenším 2 další romány, které by měly být na jaře. Kristýna Sněgoňová okrem vzpomínaných titulů a Legie pracuje aj na akomsi tajomnom románě o odvratení apokalypsy. A tak jsme se jeho pýtali aj na ten. To je v podstatě hotové. Tam je problém spíš v tom, že teď opravdu, myslím, lidé čekají na pokračování těch rozepsaných věcí. To znamená primárně na Legii a Město v oblacích, takže úplně není čas a prostor na samostatný román, ale ten je de facto dopsaný a moc se mi líbí a moc se těším na to, až vyjde, ale nevím, kdy to bude. Už jsme ustanovili, že Comic Salon je aj o videohrách a my tiež nie sme iba o knihách. Ako je na tom v tomto smere táto česká autorka? Ja som ako veľký hráč, mám strašne ráda staré hry, vyrostla som na veci, ako je Fallout. V době, kdy jsem ho já hrála, se ještě říkalo Fallout, takže neříkám Fallout, není to proto, že bych neuměla anglicky, ale protože Fallout. Staří Fallouti, staří Baldur's Gate a všechny podobné série, Icewind Dale, Neverwinter Nights a moje nejoblíbenější věc je Dragon Age. Zoufale čekám na 4. díl Dragon Age, hraju ho pořád, mám ráda Mass Effect, hraju hrozně moc, možná je to znát. Zaklínače, všechno. Takže, bože můj, hraju deskové hry, hraju počítačové hry, jsem hrozně hravá. Jak zněla otázka? Byla to otázka, že jo? Dobře. Niekoľko kníh do roka, rodina, videohry a popri tom práca. V redakcii sme sa viackrát sami seba pýtali, kde na to všetko Kristýna Sněgoňová berie čas. No a tak som sa aj opýtala aj na to. Nespím, proto vypadám tak, jak vypadám. Ve skutečnosti je mi 15, ale psaní a dlouhé roky práce ve státní správě ze mě udělali staženu. Popri programe a prednáškach ostávala na festivale už iba jedna boha pustá činnosť. Bezbrhé míňanie ťažko zarobených peňazí na knihy, figurky, tematické modné doplnky, trička, plagáty, plišáky, mangu, komiksy, hry, digitálne aj stolové. Každá peňaženka zaplakala kovovými i papierovými slzami a žiadna kreditka neostala suchá. A to sa tu ešte nachádzala ulička umelcov s množstvom originálnych a prepracovaných malieb, kresieb, printov, dokonca tu bolo aj nejaké to malovanie na objednávku. To je veľmi stručné a rýchle skomprimovanie všetkého, čo sme priebehu Comic Salonu zažili. Po dlhom čase som sa, odhliadnúc od všade prítomných rúšok, zase cítil, ako keby sa veci vracali k normálu. Comic Salon totiž nie je jediným tohtoročným festivalom v rámci Česká a Slovenska. Aj napriek stále prítomnému koronavíru je tu aspoň nádej v návrat starých, dobrých, veľkých, fantastických festivalov. A my na nich budeme tiež spolu s vami. Tohtoročný Comic Salon sa síce ešte stále neukázal vo svojej plnej sile, ale aj napriek mnohým obmedzeniam je tu prísľub k niečomu väčšiemu, k návratu, k normálu. Ako dlho však na niečo také budeme musieť čakať, je ešte stále otázne. Snáď už o rok.